Celoevropský prieskum u dospievajúcich žien prezradil, aké najčastejšie signály vedome či nevedome vysielajú, keď sa im páči nejaký muž. Niekoľko prečítam. Naschvál hovoria tichšie, aby zistili, či ich muž naozaj počúva. Hneď na druhé rande ho pozvú na akciu medzi svojich priateľov a z diaľky ho sledujú, či sa nepretvaruje. Uprednostňujú dlhý pohľad do očí a čakajú, kým ich potenciálny partner uhne ako prvý. Na začiatku randenia sa smejú takmer na všetkom, čo povie ten ich nápadník, hoci v skutočnosti im je z toho smiešná sotva tretina. To je veľmi to len obetavosť sa tomu hovorí. Ja som v 16 chcela takého partnera, ktorý by nevidel moje nedostatky. Preto som sa pokúkovala po krátkozrakých. A mala som obrovské šťastie, že som si nakoniec narazila takého, čo mu chýba jedno oko. Moja žena hovorí tichšie nie preto, aby zistila, či ju počúvam, ale preto, aby zistila... No tak takéto ženy síce, ako som sa tu dočítal, teda no, ako si hovorila, pravdepodobne dospievajú, ale ja pochybujem, že niekedy dospejú. Počúvaj. No. Ja ti viem, čo si tým chcel povedať, ale ja som sa naozaj úprimne nad tým zamyslela a snažila som sa spomenúť si, či ja som niečo také podobné robila, keď som teda sa usilovala získať sympatie svojho terajšieho manžela. Že či som také dačo načúvala, ja neviem čo. Na nič som si nespomenula, tak som sa jeho spýtala. Hovorím, Juraj, ja som robila dačo také, čo ti tak utkvelo v pamäti, že také trápne nejaké, aby som si ťa získala. A on sa tak zamyslel a povedal, krásnu vec, ty si robila všetko preto, aby som si to rozmyslel. Ale keďže som myslel, že iba žartuješ, ostal som. Chcela som vať, že na hrob vytesať, ale tak uznáte, toto je. Tak, ale určite ste si nemysleli, že na svojho. Nie, na svoj deže. My sme boli kamaráta jedného v partii a my sme naozaj neverili, že jeho žena vie kričať. Vždy bola naozaj taká tichá. Všade, kde sme chodili, ako Fero, nemyslíš vážne, že tvoja žena niekedy kričí. A on povedal po piatich pohárikoch takú nádhernú vetu, že moja žena 20 rokov bola vo folklórnom súbore. Tá doma, keď začne zjapať, aj oheň v krbe zhasne, taký je tam prievan.